že si prišiel. Ale? Ty vieš, o čo by som ťa chcel poprosiť. Dobrý deň. Dovidenia. Aby som sa na svadbe nehádal s tvojou matkou. Zvládnete to? Zas takhle vystupuju. Řídila jste už někdy člun? Naučím se to. A na čo sa vám vydávať, keď sa budem onedlho zasa rozvádzať ako všetci? Lebo si našla toho pravého. Ak teraz odídeš, tak svadba nebude. Ale kožuch si nechala. Povedal, že tá Norka za to nemôže. Akože za čo? Tak asi za ten náš rozvod. Neviem. Aha. Fakt mal na sebe Santa Clausa? Ho, ho, ho. Bohužiaľ áno. Ja nechcem byť sebecká. Marcela prežíva teraz ťažké obdobie. Po tom rozvode si nevie nájsť nikoho. To bolo čo? Ty si to počul? Jo, to bolo italština. Je tam moja mama na Skype. Ja sa na to nemusím pozerať. Nemusíš sa hodiť okolo krku hneď prvému, ktorého stretneš. Kto chce ženu s deckom, keď sú všade naokolo krásne baby, slobodné? Nikto! Čakanie na lásku si treba skrátiť sexom, nie? Nie. Dúfam, že keď sa vydáš, nezačneš byť nudná ako ja. Tatino uletel. Jasné. Však si ulietáva každý deň. Ale na rok, ale bez vysielačky. Kam?